Vínečko bílé si od mé míře budu tapít, co budu žít. Vínečko bílé budu tapít, co budu... No vož je tupý jako hlub, nebere. Mal by si ho nabrúsiť, Štefan. Vínečko rudé si o tej druhé, budu tapít, co budu žiť. Dal si do zdubnice? Dal. 6 mechvov nám ešte ostalo. Neviem, či do Vianoc vydržia. Aj vápna máme málo. Neboj sa. Všetko dokúpime, až predám tí 2 prasce. Mali by ste všetky 3 predať. Jedno musí zostať. Čo keď sa Juda bude chcieť vydávať? Zajtra sa začne perie drápať, možno sa jeden z tých, čo sa okolo nemajú, vysloví. Vysloví? Ale nie ten, čo vy chcete. A to, čo ty chceš, to dáme medzi tí prasce. Povedz o tom sváku. Oj, ale to ten sváko, čo ho tak mátalo. No, pamätáš? dočkaj, to viem. Idú raz sváko vedľa cintera a zrazu sa im postaví do cesty mátoha. Čo nedrápete? Sváka to zaseklo do zeme a za chvíľu blabocu. Dosi! Mátoha zdvihne bielý šlajer a povie: nále smrt. Sváka to potešilo a hovorí: a chvala Pánu Bohu, že to nebola moja stará. Juda, mám všetko prichystané. Všetko, aj bialoše, aj varené. No ale či prídu, však aj utolárov drápu. No, niekedy sa slúbili naisto. Napríklad Juro Bumbal, čo? Ten ako by ani neprišiel. Večne stojí v kúte, hubu neotvorí, až pásom nerozumie. Ale za to si vás všetky dobre preziera, jakáke raste. Jeho manka mi povedali, že keď sa mu niekera zalúbi, sama ho pôjdu preňho vypýtať. Bože, uchovaj, keby sa to tak stalo mne. Minule sa tak nám napozieral, ako by ma chcel očami prepáliť. Ej, nebanovala by si. Mala by si dobrého muža. Veru. Oni za svet. Radšej pôjdem do kláštera. A nezariekaj sa, nezariekaj. Takému Bumbálovi skôr rozkážeš, ako Štefanovi Malenke. Nech, ale to je aspoň fešák, kohútiar. Odkedy sa stal richtárom mládencov, tak sa vám nosí po dedine, ako naozajstný richtár. To nemôže byť. Richtár to aj tak nebude na veky. Už idú. Vyšujeme šťastlivý dobrý večer všetkým ve spolek. Prišli sme vám pomôcť. No, tak teda vítajte. No a posadajte si všetci. Aj ty si sadli. No ale Jurko, ty si nesadneš? Veru nesadnem. Nedá sa. On si nesadne, on sa učí tancovať. A kderíže to? A snaj klobúkový? Nie, stoličkový. On bude prvý solista. On bude prvý stáť bez stoličky. Tak sa niekde ulep, aby si nám spánek neodniesol. Čuješ, lopni si už niekde, keď tá starší ponúkajú. Ja bych sa aj ulepel. Ale de? No baraj sem. Čo je? Čo? Zostrieľ vám do duše páleno!
jasné. Však mu presne tu. Ty ove! Dohnáty! Štefan, poďme! Pomáhajte, ľudia! Pomôžte! Počkajte! Toto si ja zapamätám! Toto si ja zapamätám! Čo sa deje? No príjmate do nejakého cechu a snaj vyselcov, nie? Ale čo by? Nemal si delofnúť. Tak som ho posadil na súd. Lenže tam už bola len voda, chlapec sa prepádel. Museli sme ho vyliať, aby nepreskydel. Z vozových strieľ, to sa patrí? Nejaká škoda sa mu nestala, bol to len špás. Však aj vy ste také veci robili, keď ste boli v našich rokoch. To boli iné časy. Ale vtedy sa také špásy nerobili. Hej, veru, robili. Aj v Čil sa robia. Ale vy o nich neviete. Napríklad zaká sa my dvaja tu vyprávame, niekto cutí sa má okolo vašej dcery. Ale čuč! No, furt musíš trieskať. Čo to je do toho? Jaký cudzí, však von je z baranca. A baranec vždycky patril k Brezovej. Na čo tu tak stojíte? Poďte donútra, nech vám naliem slivovice. Dobrý večer, Vespolek. Vítajte, ale vás je neurekom. Dom plný hostvov a ty nikde. Však neprišli za mnou. Chlapci, posadajte si na ryt a ja idem pohľadať tú slivovicu. Netreba. Nič nehľadaj. Tu je. No vidíš, a tu sú zás pohárky. Týto som zabudel vrátiť v Cenici a týto na Mijave. No daj si, mladica, kým ty kaša nevykypí. Kaša. Moja pšenová kaša, pusti. Pusti! Jen vylepím. Pusti. Čekaj si ty na svojho kastu. Tom sa nechaj na pokoj, je to vzácna rasa. A nevolá sa Dunčo, ale Sultán. Čudné meno ste mu dali. To ja nie, to je jeho krstný otec. Juda, poď sem nalievať. Čo? Ten pes má aj krstného otca? To som ešte nečul. No, však hneď to čuješ. Jeho krstný otec je nikto inší, ale služný z Hácegu. To je ako na dolnej zemi v Uhersku. No stálo ma to vtedy 20 zlatých. Tak reku, nech mu to meno ostane. A ako ste sa dostali až na dolnú zem? Jako, no, vlakom, šífom, alebo aj peši popri štreke. Tam je to kratšie. Však odtedy mám aj taký dlhý krok. To od tých prascov. Od jakých prasniec? Od švelervov. Bože môj, koľko roboty a vzdelávania nás čaká na našich dedinách. Však v Pešti sme kupovávali surové košky, no. Vtedy sme hnali aspoň 1000 kopov až z Rumánie. A to sa nedali kúpiť niekde bližšie? No dali, ale tam boli lacnejšie. Hácek, to je taká prvá veľká dedina, Juda, nalievaj sama. To je taká prvá veľká dedina na dolnej zemi. No a žandár zrazu ma zastavil a hovorí, u nás máme kontumáciu psov a váš pes nemá náhubek. No a ja reku, no však akože pri takej robote môže mať náhubek, keď stráži 1000 kopov. A hneď ma citoval na úrad. No a pán služný hned reku, a je to štepený? A ja hovorím, psa som ja zaštepel niekoľko razy, keď neposlúchal. Bičom pomedzi uši. A že, ako ho volám? A ja že, čože, ako? Urazil sa. No a pridali mu úradné meno Sultán. No však ho aj musím zavierať, lebo by mi ho sučky dotrhali. Tak sa ľúbi. No šlachtic, Sultán. Však som zaplatil za ten náhubek 20 zlatých. Však ste ten náhubek nemali, tak prečo? Jak sa ešte raz tak sprosto opýtaš, tak kúpim tebe ten náhubek. Ale nič vezmem. Na zdravie. No, tak chlapci, zdraví užité. Ja zadal idem hodiť kobulke, aby mi nedostala žalúdečné vredy. Zajtra chcem ísť na trh do Vrbového.
Však aj my sa pomaly ubierame. Len sa pomaly neubierajte, ešte máte fľašu do poli plnú. No, teda, ženy, pridejte mi polievku. Viete, že večera vám rovno z kobulku. Však vidíte, jak dobre vyzieráme. Na rebrách by nám mohli hrať, že proč bychom sa netešili. Juda, chod prihľad tú polievku. Už idem. Jeden stačí. Dvaja by ste si zavadzali. Jareku, už pôjdem domov. Spolu sme prišli, spolu odejdeme. On môže zostať, čakaj, on prišiel s nami. On je tu zdá sa vítaný, ha? Nebúchaj, však ta bude boleť ruka. Jak chceš ísť donútra, tak poď. No, dobrú noc, mládenci. Ďakujem za návštevu. Šéfa, na ty de. No len tak? No, len aby tady si neprilepelo. No, čo sa držíte, aby ste nespadli? Dívajme sa. Keď ti môžem radiť, tak si hľadaj šťastie niekde inde. Ty sa do toho nebudeš starať. A náhodu budem. Dokál som ja richtárom mládencov, tak sa medzi sebou byť nebudete. My všetci ideme vrchom, vy ze závody a chodte humnom, tady je to bližšie. Poďme. No ďakujem pekne, ujo. Odkiaľ to idete, že ste tak poblúdeli? Odište od tvarožka, susedia ma zdržali. Žiadne a vy idete odkiaľ? Od Draganov drápali perie. A čo ste mu vyviedli? Jakú psinu? Ha? My? Žiadne. Čo si o nás myslíte? Vy vôbec nemáte fantáziu. Keď som ja bol mladý, ani jedni drápačky sa neobešli bez péria. Bez pásov. Juda? Sanko, jest? Juda, prisolila si tú polievku. Na obed sa mi zdala akási málo slaná. Nestačila som. Nestačila. Buď ticho, ty blchavec, lebo tam vyženem ven. Čo sa toľko tášmeš? Polievka ty vystydne. Keď ste ho dobre zohriali, tak bude vrelá. Spopalenú hubu sa na jarmeku ťažko handrkuje. Raz som si ho popálil a vyprával som ako po bulharsky. Nikto ma nerozumel. Ani ja. Už sa starí vysúvajú. Budeme potrebovať ešte jeden rebrík. Majú ho primaštali. Všimel som si. Už ho nesú. Tak čo, začneme? Môžeme, ale potichu. Pome. Tichšie. Uderila 11. hodina a každý duch Hospodina. Kde ste kúpili tú sol? Na D. U Gavurov. U Gavurov. Tak tam kupujte aj dálež dobre soli. Sultán, ticho! A čo s konom? Máš tady jeho škoda nechať, nie? Však ho ani nenecháme. Vyved ho. No.
To dole ako padateliny dáme ho k nej. Nech sa aspoň raz poriadno nažerem, nie? To bude starý ráno kúkať. Však ty ráno budeš vidieť. Už tábor bubnuje, šuhaj mašíruje, a tá jeho milá Lalia Belavá, hej, ruky zalámuje. A tá jeho milá Lalia Belavá, hej, ruky zalámuje. Ľudia Boží! Ľudia Boží, vrata! Žena! Štefan! Juda! Poďte, Friško, sem! No to je Božie dopustenie. Hoď. Friško sa obleč. Friško sa obleč, už aj utekajte pri žandármov. Poďme! Pomoc! Takéto niečo. Kto to? Kedy slýcham? Co sa robí? Kto volá četníku? Ja volám četníku. Ja, Radan, obecný prísažný. Poďte, četníku. Poďte, Friško! Četníku! Poďte sem. Pomkni mi kona. Co? Pomkli mi kona. Kobulku mu pomk. Mne pomkli. Poďme. Jož. Co ríčete? No, ukradli mi kona. Kto vám ho ukradel, nevíte? No to keď som vedel, tak že som... No, to je ťažko povedať, neviem. Ty, kto byl u vás včera večer? Drápali sme perie. To boli u nás dievky a mládenci. Dívčence. A chlapci. No však aj voz mi pomkli. No čo je toto za hit? Ale nebiehajte nám po ten dvore. Ponzíte nám ty stopy. Dovedieme cvičeného psa a tento nám to vyňúra. Vyňúra, a? No ale dej kôň. Dostal mu od vás 5, Raganku? Sere, daj mu 5, nech nám vynúcha aj tú kopulu. Takéto žarty nemám rád. A kto mi včil pomôže dať dolu ten voz? Ja te chytem na nich vytrieskam, až im gace prasknú. Náš Štefán, máš nového kona, kde si ho kúpel? Ale došikovali mi ho až hen od fraštáka. Zdá sa, že si dobre kúpel. Má peknú figúru. Figúru má, ale do vrškov tahať nesce potvora. A však je mladý, za rok sa naučí. Mladý, kúpel som ho včil, tak nech tahá hned. Poď, Sanko, sadni si, však nevezem tak. Ďakujem. No. Je. Ďakujem ti, Štefán. A kde máš svoju kobulku? Kobulka je v maštali, ale voz mám na streche. Na jakož? Však ti to povyprávam potom. Ale však ten kôň tahá celkom dobre. Tá, dočkaj, až keď prídeme pod pokrivníky. Treba na noho vymysleť nejaký fíger. Už som aj vymyslel. A čo? Dočkaj, tak uvidíš. Jo. No, die! Vidíš ho, mrštinu, kopec. Ej, už nastala tá chvíľa. Čil podrž opratý, tak?
A dobre, daj pozor, aby ti neutiekel. Neboj sa, mne ešte nejaký kôň neutiekel. No, len daj pozor, čo nebolo, môže byť. Tak. A čo je to? Paprika. Pravá segedínska, štípe ako 100 čertvov. No, poď môj, no, ukáž môj, no, tak, Počkaj, žariata prikrváky. Samuško! No ale Štefan, na čo si to tú papriku neskúsil aj na sebe? Mohol si nás dohoniť skôr. Keby netľachal, Sanko, takto si robí človeka. Dobrý den. Dobrý den prajem, vítaj. Dobrý. Kde? Stoj! Moja reč. Aj mna po tom behu, ako si vysmadelo. Rozkáž aj mne. Ja si zatiaľ skočím na bytúnek, pozrieť, či pre mňa nemajú nejaké košky. No. Kde je môj? No. Aspoň si od mršiny trochu oddychnem. Koho to sem čerti nesú? Veď som kázal, aby ma nevyrušovali. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý. To ste vy, pán Ragan. Prepáčte, že vyrušujem, ale mám naplná. No. Môžete byť spokojní. Ano? Vašu kauzu som hladko vyhral. Áno? Podarilo sa mi presvedčiť protivnú stranu, vlastne jej právneho zástupcu, že vy ste Gatáša neurazili, ale iba vyslovili spravodlivú kritiku. Spokojní! Ďakujem, pán doktor. Leže, kto to všetko zaplatí? Nebude toho tak veľa. Dohodli sme sa, že každá stránka zaplatí svojho advokáta, no a tým je celá vec vybavená. Lenže včí som není akorát pri peniazoch. Čo som mal, to som zaplatil za surové košky na betúnku. Viem, že u vás sa mi to nestratí, pán Ragan. Ja dočkám. A neobanujete, pán doktor. Za týden alebo za dva vám pošlem vám takého vykrmeného moráka, ako Mijava ešte nevidela. Morákov máme dosť aj na Mijave. Ale verím, že ten váš bude vykrmenejší. To veru bude. Bude taký, že ho na voze bude treba doviesť. Veru? Človek vyčekáva to nikade. No, konečné, no. Ja, že kde si? Že tak dlho nejdeš. Aj guláš som za teba zjedel, aj víno za teba vypil, a teba nikde. Ale s konom som mal starosti, ale nakoniec si dal povedať. Poď. Aha. A čo to máš naložené? Aj dokopy ništ. Stavil som sa na bytunku a kúpil som pár kožiek. Reku, nech sa naučí táhať plný voz, keď nechce táhať prázdny. Neboj sa, za formáku ti zaplatím. Kde? Však ani netáha tak zle, oprobuj. No,
Oprobovať môžem. Hije! No vidíš ho? Chcel som tebu podobrodky, vštíl, uvidíš. Sanko, chod mi pod zriadko na zaohlávku, aby nezačal strečkovať. No dočkaj, však ja ti ukážem. Však vštíl ti ja ukážem. Dočkaj. Ani paprika už nezabiera, ani paprika! 100 vozových centov strielty ohnivých jaj, ani vidět ho nesem, ani vidět. Sanko, zbav ma toho. Samenko, kúp si ho, dám ti ho za polovičatú cenu. No jakož? Samko, 400 a je tvoj. Samečko. No jakož? Samenko, 400 vešky. Z tvoje, Samko, ne za 400 vešky. Tak. A voz, Sanko, mi vrátiš až potom. Ani voz mi nemusíš. No. Ona netreba pohánať bičom, ani papriku, ale ovcom. A keď není ovca, stačí aj seno. Čo? No poď. No, neboj sa, no poď. Iba, no vidíš, no poď, môj zlatý, poď. Iba, no nie, to je ono. Vidíš, brani, poďme. Sanko! Hej, ale ste ma potvorí prekabáteli. Poď. Oj, Zuzá! Na čo ste to doviezli, otec? Čo tam potom jesť mi prichystaj. Pomôž mi priahnuť. Nakrmíme kona, košky hodíš do zoli a voz potom vrátiš Svákovi Jurovi. Nátron ste doviezli? Jaša, vedel som, že mi čosi chýba a na ten nátron som si nezmyslel. Poď. Poď, no neboj sa, dobre ti bude u nás. Poď. No, poď. Juda! Nemôžem, Peknejšie ich ulož. Sanko. Čo? Však si išiel peši a vrátil si sa na voze. Snad nechceš, aby som to niesel na chrbte. Juda. Tak to teda by sme mali. Zaplat Pán Boh za večeru. Pán Boh, huslíš. A včel by si mi konečne mohol povedať, čo ty chceli na tom súde? No dokopy ništ, ani som tam nebol. A čo sa ja mám pod richtáru núvať? Slávik to vybavil sa mna sám. Slúbil som mu za unuváciu moráka. Z toho nič nebude. Však vieš, že sú ešte sama kosta koža. Neboj sa, nepošle mu z našich. Mám vyhliadnutého moráka z iného dvora. Včil mi daj papier a pero. Papier a pero. Kubert. Tu. Otec! To ste mi mohli hneď povedať, že ste kúpili toho kona. Na čo bych si hubu dral? Nech si utere Juro. Však to dostane zaplatené. Neviem, otec, či ste dobre kúpili.
Však ja to okona poznám. Zežere za dvoch a tahat nesce. Je to naozaj na hovn. Zlý kvon. Treba ho predať a to čím skôr. Ťažko ho predáme. Chyba jak Masiárovi. Tu na okolí ho už všade poznajú. Na Masiárovi by sme nezarobili. Treba ho predať tam, kde ho nepoznajú. Napríklad do Senice. V Senici zas poznajú vás. Najlepšie by bolo ísť niekde do Skalice. Alebo na Moravu. Na Moravu by možno odmetali ísť. Nie. Najlepšie bude predsa len tá Senica. No však nič nevidím. Však ty nič neukazujem. Včíl už vidím. No vidíš. Tatko, však hovorím, že v Senici poznajú vás. A reči o chybném konovi, čo nesce tát. Juj, tí sa roznesú. Ein, zwei. Však nebudem predávať ja, ale ty. Teba ešte, chvála Bohu, nepoznajú. Aj keď na konského handléra nemáš fyzomóniu, skôr uveria. No ale nabi. Už to mám. No a komu to píšete? Že sa tak škeríte? A to Tviškalovi na Mijavu. Jeden by myslel, že frajerka. Čo som povedal? A kto vám ho tam odnese? A tento list už poslal mám. Keď sa naješ, zavoláš mi Mateja Kvasnicu. No, dobre. A Júda kde je? Je tam niekde venku. S mládenci, s kamarátkami. A kedy sa to vlastne krúti okolo nej? Nech ho dovede ukázať. To by snad bolo ešte trošku skoro. Radšej skoro, ako neskoro. Nuž, chodí sem jeden ze závodia. A ten druhý z Baranca. Aby som pravdu povedal, ten z Baranca sa mi vidí lepšie. Nož to by som rada vedela prečo. Prečo? Je to vyučený garbár, to za prvé. A za druhé, rozumie sa k šeftu s podešvami a futiarkom. No, ten druhý je zas môj kamarát. A stovárske remeslo, to též není na zahodenie. No ty si tvojho kamaráda založ do octu. Ten nemá žiadne remeslo, je to len tovariš. Zas nič nevidím. Už vidím. Moráka. Ďalej. Úctivý dobrý deň, pán doktor. Dobrý. Vítajte u nás v Palmacách. Čože nám nesiete pekného? Nejaký nový majetkoprávny prípad? Ale nič také, pán doktor. Len ide okolo, prišiel som vás pozdraviť a doniesol som písmo z Brezovského obecného úradu. Vážený pán doktor. Posielam vám za vašu unúváciu slúbeného moráka, zdraví ho užite a dajte pozor, aby vám neostal ležať v bruchu. Ešte raz vás pozdravujem, Samuel Ragan, prísazný s manželkou a dietkami. Na Brezovej. No a kdeže je ten morák?
Na nikde. Ako to, že nikde? Veď mi sľuboval poslať moriaka takého, že ho budú vraj musieť na voze odviesť. Ej, 100 vozových centov žeravých mu do duše vpálilo. Však von vyselec mi nejakého moráka nedal. Len to písmo, čo mi doniesel obecný sluha. A kto vie, či by som ho bol aj doniesel, keby vedel, čo tam napísal. Vatrál jeden. Tomu nerozumiem. Veď tu jasne píše, že posiela moráka. Však to je to 1000 striel mu do duše ešte raz vpálilo. To mňa tak prosím na Brezovej volajú, že morák. Vložky do tobánek, jemné jako hadba. Kupujte, posledná příležitost. Zajtra už to nebude. No tak zeberete si moje zlata, Zuza, Mara, Anča, čo je, to kúkáš, čo je materiál, čo? Hehe, to je materiál. No tak, ty máš jedni, ty máš druhé. Ano, tak zebereš si to? Čo je? No čo sa kúkáš, ako keby si sa všetky kúpiť? Však aj kúpim. Keď mi spravíte slušnú cenu... Hej, múdry. Všetko kúpim. Čo? Z toho nebude nič. Čo? Dneska žiadny rabat nedávam. Za hodinu to predám, tak či tak. Pustite 10% a berej všetko. Kupujte, lebo sa vás zima obíde, čo ste robili v lete. Ostal v košine. No čo myslíte, že som to pomkel? Náhodu sú to spravedlivé kože vyrobené týmito rukami. Ľudia moji, poďte sem. To vidím, ale musíte mi spustiť. Chyba jak gace. No. Gdyby vás, aj tak sem škodová v tej modre. Náhodou viem, že ste si to dobre vynahradili. Berte si. Jaké vynahrady? Však sa môže zaplatiť vysokú formánku. To isté ste mohli zarobiť aj v modre, no? Modre, nemohel. V modre ste mali konkurenciu a v Trnave ste boli samotní. A konečne však ste mi zabudli zaplatiť za tí žoky formánku. Nech bio, jak bio, sváčko. Spustíte 7% a nemusíme sa ani jednať. Ale... Tým oni ísť, ako vydajú Amerikáni. 3%. 6. Tak nech bude 5. Ale musíte mi pomôcť. Jak? Na jak? Hej, prítelko, začne kvôr. 500 zlatých, jak jeden rímsky. Drahé, ale mne sa veru ľúbi. Ukážte, prítelko, ako vie behať, lebo ja potrebujem konať len do behu. Dobre. No poď. No poď. Nech som hunčut, ľúbi sa. Paráda. Aby som ho kúpil, čo povieš, Fracku? Však u nás ani páru nebude. Až to bude jak pro parád. Máš pravdu, Fracku. Len prítelko, keby ty zadné nohy nemal také onakvé divné. Máte pravdu. Ide prítelko s ním, ale ako môžete najfriššie hen po ten strom. Nech sa ešte raz dôkladne podívam na ten beh. Dobre. No, poď. Poď, Francku, však sa už tuším dosť dohriam. No čo je? Čo sa deje? Ništ. Nikto sa ani nepristavil.
Volaj by, však ten kôň vyzerá, ako keby chcel každú chvíľu skapať. Vieš čo? Prebehni ho trochu a dobre ho vyobšívaj trstenicu. A potom sa postav hen pred tú skupinu a ja budem robiť moravca. To by som bol čert, aby sme toho kona dnes nepredali. Utekaj. Poď. Vio! Dočkaj. Poďme. No tak dajte nám toho trojchłapového, vareného. Ale však to už není trojchlapové. Ne. Ten, co ho pil, ten už umrel. A tí, co ho držali, tí išli na pivo. Už dávam len tým, co pijú sami. No. To je. To není dané svatovita, toho vína. Viete čo, daj toho Mijavano. Ach, toto, že ja toho vína, no toto, no peknú reklamu vy robíte. Pekné čiže. A dejte mi volať. Dočkaj, ty Francku zasiahneš, keď bude potrebné. Dobre. Tak čo te cíti? Co máte? Taliansku partéku? Zadarmo, co? Oj, stoj! Hej, Okare! Zač to hříbě? 800 zlatých, pán táto! Hej! Drahé je to hříbě, drahé! Spusti něco a uděláme kšeft. Dám 750. Jaj, neberem, pán táto, neberem. Však už hned ráno mi za mnou dávali 780 zlatých. 780 hovorím vám. No. Len sa na mnou dobre pozrite a keď sa v tom dobre vyznáte, dáte mi za pravdu, že tento kvón je akurátnejší než nejaký vojanský. Aha! Slyšeli jste ho? Praje jak vojanský! Dám 750? Aber, všačky mi nesej. Nie. Ako? Máte vy svědomí takto chce togovat neskúsenou mládenca? Ale! Však je to kůň, pěkný kůň. Pěkný, nepěkný, viděl jsem už hezčí. Vacej nedám jak 760. Čo? 760? Toho radšej odvedem domů, pod. Dočkaj. Pod. Ale dočkaj. 800 zlatých není hoden, ale takých 780 barkery. Však je to ještě mladý kůň, akorát síly nabírá. Jsem zvědavý, kdo by za něj tolik dal. Ja! A? Prihoďte 5 zlatiek a máte ho aj z olávku. Máš ich hmiet. Ale prepis zaplacíš ty. Poďme. Zaplať, pán Boh, Štefán je po mne. A teba, Francku, pozývam na 2 deci Modranského. A pomôžeš mi udobriť macáka. Poď. No, predal som 2 svine a 1 kona. Aj na podešvách som volačo zarobil. Tak sa konečne môžem vyrovnať aj s vami. Tak čo som vám dlžný, pán doktor? Nič, naozaj nič, pán Dragán. Veď ste ako je rok dlhý, ani raz neprechoreli. Ach tak to bude istotné tá dieta. Aká dieta? Istý Brezovan, nechcem ho menovať. Raz povedal, že keď si ráno upije liter vareného, tak celý deň môže báť koľko surového. A vy sa tej diety držíte, čo? Akož ináč. A ja chcem byť zdravý. No tak na ten liter si moc ešte netrúfam. Ale také 2-3 deci nezaškodia. Co tady ňúráš? Zime, odmlčkni. Zime. A to ešte z toho môjho?
No pravda, že Páragan, ale už tam ostalo NM 7 litrů. Ty dneska vypijeme, aby som mohol vrátiť súdek. To je ten z našej stávky. No pravda, že? Jako žináš. Také víno sa predsa nemôže piť bárskedy. A za 2 litre aj tomu Morákovi. Že pán prísažný Ragan sa nechajú porúčať. Dobre, Páragan. Veľký honor pre mňa. Na zdravie. Na zdravie. A vám, pán doktor Slávik, jaký honorár zaplatím? Veď dnes ste už zaplatili. Dokonca 2-krát. Kedy 2 razy? Vtedy, keď ste mi poslali toho druhého moriaka. Aha. Pravdu povediac, ten prvý bol vykrmenejší. Večná škoda, že som ho nemohol upiecť. A čo, Vary vám uletel, ne? Čo by? Najprv mi poslal hen Moráka Macáka. A bohužiaľ nie som kanibal. Ale na tom druhom si zamaškrtil aj pán prokurátor. Nech sa ľúbi, tady máme 2 litríky vínečka. Dobrú chuť, nech sa ľúbi. A to vám posílá sváko Ragan. Nestem. Na zdravie. No uvidíte, čo je, čo sa mi. Zime, zmizni. Zime, ale! No, nakoniec ostávam už iba ja. Aký honorár prisúdite mne? Najradšej by som vás zažaloval. Tuto doktor Slávik hovorí, že takú kauzu by nejaký súd na svete neprijal. Škoda. A prečo sa tak srdíte, pán Ragan? Veď vám robí reklamu? Takú reklamu. A žen malácka sa mi smejú. Keby aspoň mali za čo. Však to nepravda není. Akože nie? Sám som bol svedkom. No, čo sa stalo, tak ako ste napísali, jak to ostatné. No, to je už autorská licencia, mám na to právo. Už som si rozmyslel, ako vás potrescem. No? Pozvem vás na karmínu. Na čo? Na zabíjačku. Dobre, ďakujeme pekne. Krásny trest. A čo my? Pozývam vás všetkých. Však je to mašura kapitálna, skoro jak naša suseda. A čo? Kedy? Kedy? Za 2-3 týdne. Keď bude mať masiar voľno. Lebo v zime je od dobrého masiara núdza. Radím vám, aby ste už od psíka nežrali. Juda, už vre? Už vre. Už vre. Sanko, voda už vre. Voda na obáraní už vre. Tak dajme si ešte po jednom, pán majster, aby sa robota podarila. Na zdravie. Na zdravie. Hej! Pozrite, kto k nám ide. No, dajte si aj vy a potom nám pomôžete. No! Tak. Na zdravie. No, treba ho vyhnať. Sem, na dvor. No ideš, ideš. Jako? Nejde podpora. Treba jej uviazať štranek. Štranek. Štefan. No, daj. Ale čmelo, neboj sa. No. Čo robíte? A včím držte si. To je, no. Ó, chudiatko, keď sa to tak moci trápi. No ideš preč, Mala byť ministrom, nezabíjali by sme ho.
Kto to len jak živ videl, ľutovať prasa pri zabíjaní. Však ja to len tak. Reku aj krivý sa potkne. Ale ideš preč! Čo tu máš čo robiť? Ďakujem, Nech sa ďakujem. ľúbi. A dobrú chuť vám. Ďakujem. Nechajte si miesto aj na druhé, bude toho vác. Už ste zistili, pán Ragan, kto vám ten voz obrátil na strechu? Nič nebolo treba zistovať. Bol to Macák. Macák? Morák? Morák. Na strechu, veď by ju dolámal. Von osobne nie. Ale on to bol, čo tých vyšacov naviedel. No vlastne som si na vine ja sám. Ako sám? Nerozumiem. Hneď, dočkajte. Práve nesú maso s chrenom a kapustu. Moje najobľúbenejšie jedlo. Nech sa ľúbi. Dobrú chuť. Nech sa ľúbi. Ale to by ste nám mali vysvetliť, prečo ste si na vine sám. Pravda, ak v tom nie je nejaká tajnosť. No jaká tajnosť? Juda, Sol. Už. Keď sme boli mladí, chodili sme do Ciranov za istú Judu, von a ja. Lenže jej otec nám obidvom odkázal, že má pre svoju dceru aj lepších pýtačov. No sme sa mu pomsteli tým, že sme mu postavili voz na strechu šopy, tak ako títo vatrálni mne. Bolo to vtedy smiechu po celém meste. Nejako si neviem predstaviť Macáka na streche. Veď je to technicky nemožné. Lenže on vtedy mal o 50 kg mene. A mne nič, pán Ragan. Aj, tu máš môj zlatý, no. Ďakujem, stačí. Dobrý večer, Sváko Ragan. Vítajte. Juda, žena, pomôžte s kabátmi. No, ešte nie ste prišli. Tak bez vás nám ani nechutelo. No, poďme. No, posadajte si pekne, každý deň môžete. Ďakujeme. No. Jako vidí, prišli sme v tom najlepšie. Nech sa ľúbi. Veru, aspoň môžeme zistiť, či si tie jaterničky neprekorené. No, to sa nebojte, Sváko. Dobrú chuť vám. No, keď je teda všetko v poriadku, navrhujem vypiť si na zdravie majstra Martina, aby takto jaterničky robil na veky. Uva, ryba, rektor, svina potrebujú liter vína. No zdravie.
To nie je také, aké som to nedávno u Branzolu pil. Joj, Seničania majú niekoľko druhov vzácnych vín. Stolové, to je také, že keď ho vypijete, musíte sa stola držať, aby vás netriaslo. A ja sa spíjavam u Branzolu to hypermangánové. Nie bariaké, to je také husté a kyslé, že z toho, keď si vypijete, tak vám všetky plomby v hube rozpustí. Keď Branzola ide navštíviť v Senici tretieho suseda, tak popodok za tým dvom susedom ide štvernožky, popsačky, aby ho preboha nepozvali na to víno. Enem si drístajte. Aj keď je kyselé, ale je veselé. A keď u Branzolov dozrejú orechy. Branzola zebere to kyselé víno, naleje po strom a stromu to tak zatrase, že ani orechy nemusí otlkať. Najlepšie to talianske. A to je jaké? Zadarmo. Počkaj. Nech sa vám Sanko, máš ty, ale ženičku na pohľadanie. To si neprepije má. Nie ako tá moja, tá keď sa zažene z ruku vždycky mi odrazíku z nosa alebo ucha. A je to tu zas. Tak. Ani Tantalos tak netrpel, ako ja trpím. Oči by jedli, ale žalúdok už nevládze. Na čo sme tie jaderničky mali nadievať vtáčím mliekom či kiovanciaša? A prečo nejete? Oči by chceli, ale žalúdok už nevládze. Dajte si trošku modránskeho, miestečko sa nájde. Naozaj vám závidím, že ešte vládzete. Čím ste ma priviedli na inú myšlienku? Viete, ľudia by si naozaj nemali závidieť, ale dopriať jeden druhému. Nehľadať na to, že jeden má z tohoto vác. Možno, že mu z iného chýba. Zdravie, šťastie, alebo čo ja viem čo. Teraz hovoríte ako filozof, Sváko. No? Viem, že to nemáte najľahšie v živote, ale páči sa mi, že to beriete z tej veselšej stránky. Však tak to aj treba. Aj to najťažšie bremeno sa dá zniesť trošku špásu. Nemyslíte? Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.